Väčšina z nás si svet automobilov spája primárne s mužmi. O to viac poteší, ak sa tento zaužívaný názor a pohľad podarí úspešne rozbiť. No a práve preto som si dnes pozval do Volant štúdia ženu, ktorá dlhé roky pôsobí v automotív a dnes vedie najmodernejšiu stk na Slovensku, Mariana Kalakajová. Ahoj. Ahoj Peťo, ďakujem za pozvanie. Prvá vec, ktorá bude určite mnohých zaujímať, teda vrátane mňa, Prečo ty ako žena si sa rozhodla práve pre ten smer, ktorý je tak vnímaný, ako čisto mužský, kde teda dominujú muži? Prečo práve auta alebo automotív? Ja už od mala som bola tak technicky zameraná, už ako malé dieťa som sa ocino vyhrávala v kufríkom s technickými vecami a s náradím. Hej. On by ti vedel hovoriť, koľko... Drevených metrov rozkladacích som mu zlomila. Čiže vlastne u mňa to išlo tak prírodzene. Hm, čiže technika ťa zaujímala? Áno, viac, už, hej. už od toho málého, mladého veku. Hey, no a potom si nejak začala si hľadať prvé zamestnanie. Ak, vlastne čím si si všetkým prešla v rámci toho automotívu? Vlastne v rámci automotívu, tak ako prvé, e, sa mi naskytla možnosť pracovať ako predajkyňa nových vozidiel pre značku Škoda. Hm. A tým, že tá Škodovka, ako sa hovorí, bola u nás ako keby generácie, čiže bolo to také ako domov, čiže človek v nich vyrastal, Hej. tak to bolo úplne prirodzené aj vlastne ten samotný predaj tých vozidiel. Čiže normálne si predávala auto, chcel som nové auto, prišiel som do showroomu a tam si bola Áno, Áno, ja som ti vysvetlila, ako mm. funguje a čo všetko. A už tam všetko. si sa nestretla s takými tými divnými pohľadmi, že čo, čo ona mi tu ide rozprávať o nejakom aute, však ja neviem, čo... Či... <laughs> Tie predsudky tých ľudí určite sú, uh, tí ľudia veľakrát reagovali, hlavne pani, že čo mi tá ide mm. vysvetliť, čo je to švorvalec alebo trojvalec hey. a čo ako funguje. Mm -hmm. Ale v podstate tie predsudky potom rýchlo človek odbúra tým, že vie odpovedať na, na, na položené otázky. otázky áno. Hej. A potom si sa ako dostala ďalej? že Robila si predajky ňu Škodovky? Vlastne pár rokov som bola na tom predaji hm. a potom tak prirodzene sa mi zase naskytla ďalšia príležitosť, kde som sa mohla posunúť na pozíciu trenerky a konzultantky pre značku Škoda. Aha. Čiže... Čiže to bol taký ďalší milník. Áno, áno. áno. <laughs> Čiže ty už vlastne si mala pod sebou, alebo si teda kaučovala tých ľudí, ktorí predávali tie auta. V podstate áno. My s mojimi kolegmi sme školili vlastne celý tým predajný na Slovensku. Áno. No a tam predpokladám, že zase si to mala o niečo ťažšie ako tí mužskí kolegovia? Alebo? V podstate ani nie. Ono, vždy, keď prichádzali nejaké tie nové modely, tak všetci sme museli ako ísť v tých kolejách a v tých šlapajach, kde sme sa museli naučiť a vzdelávať sa tie nové technológie, ktoré vlastne značka prinašala. Čiže rovnaká štartovacia pozícia v tom momente? Áno, zase áno. Chálení boli okrok predo mnou s tým, že možno viac opravovali tie auta, viac sa o tej mladosti v tých autách hrávali, takže možno mali tú výhodu. No a potom pretočíme dopredu a dnes vlastne sedíme tuto v rámci stk ktorú ty vedieš. Aké boli také prvé reakcie kolegov, keď si tu nastúpila a teraz oni tak v očakávaní, že kto príde, aký nový šéf a došla si ty? Vieš čo, chalani ma prijali, musím povedať, že veľmi dobre. Aj tá spätná väzba od nich bola fajn. Samozrejme, že asi obaví ma každý. Hej. A hlavne to mužské pokolenie, lebo tie predsudky spoločnosti sú, že asi to tak sa berie, že žena patrí do kuchyne. Za sporák. Á, za ale ja si myslím, že toto je už dávno pase. Vlastne ženy zastupujú rôzne pozície naprieč rôznymi segmentmi. Hej. V profesii, takže... Kalani ma prijali, ja si myslím, že nadmieru sú spokojní. A... To sa ich spýtame po tomto rozhovore, to keď tu už nebudeš. <laughs> po Dobre. <laughs> čo ti povedia? Hej, čo mi povedia? Ja si myslím, že aj ten ženský element v takomto mužskom kolektíve prinesie niečo navyše, možno takéto vytvorenie tej príjemnej atmosféry. Hej. Pretože v tej práci tvoríme tú najproduktívnejšiu časť nášho života. Tak je dobre, hmm. dobré, ak to pracovné prostredie máme príjemné. Do tej práci čo? chodíme radi. Hej, chodíš ráda do práce. Teraz ja, si, áno. Hej, všetci to pozerajú, takže áno, musíš povedať áno. A vieš čo ja musím povedať, že keď sa tak nad tým zamyslím, tak ja som aj spätne mala šťastie na tie práce, čiže hm. do každej som chodila s takou radosťou. takže to Každá motivácia. ma nejako naplňala aj ten pocit takého zadozučinenia, keď človek hej. niečo pre urobí a vidno za ním tú prácu, hm. tak je na nezaplatení. My tu momentálne stále hovoríme, že ty a tvoji kolegovia, ale je ešte tejto firme alebo v tomto zamestnaní ešte nejaká iná ďalšia žena okrem teba? Akože začína sa to lámať aj v tomto smere? V podstate láme sa to aj pri tých našich technikov na pobočke Banskej Bystrici v obci Vlkanová, kde máme jednu z prevádzok, tak máme techničku ženu. Techničku ženu. No, takže A, to by som tiež veľmi zvedavý na tie reakcie tých ľudí, keď donesú tie kľúčiky, lebo ja osobne som nezažil techničku STK ženu, uh -huh. tak naozaj tie reakcie tam tiež musia byť zaujímavé. Sú zaujímavé, A... ale väčšinou sú také je príjemné. Uh -huh. a celkovo myslíš si, že toto je smer, ktorým by sa to možno malo vydávať do budúcna? Bez toho, aby sme robili teraz nejakú feministickú propagandu, ale myslíš si, že naozaj tá technička alebo ten pracovník v rámci takých tých čisto technických vecí alebo technického priemyslu má svoje opostatnenie? Ja si myslím, že určite áno, lebo je to len o tom, akú má tu človek dovednosť a tú schopnosť. Čiže ja si myslím, že akéhokoľvek pohľavia, sa dokáže tá činnosť vykonávať. Hej, čiže už sme naozaj v tej dobe, keď už by sa nemalo pozerať na to pohľavie, na to, pohľavie ale skôr na to, čo to človek dokáže. Áno. Okay. Toto sa bavíme stále z pohľadu nejakého zamestnávateľa, zamestnanca, ale taktiež nie je veľmi bežné, aby so svojím autom ženy chodili na stk -čky. K tomu je samozrejme opäť nejaký dôvod, Stretávaš sa s tým, ty, že už tu začínajú chodiť ženy vo väčšom no, meradle? Práve, že ja ti to vyvrátim. U nás je dosť veľké percento z tých zákazníkov o, ženského pohľavia. Uh -huh. že tým, že my prinášame možno takéto príjemné prostredie, kde nemusia mať nejakú obavu a stres toho, čo ich tu čaká. Uh -huh. Dajú si tú kávičku, prečítajú uh -huh. si knihu. Tak to ich tak odbremení od toho, že majú stres toho. Uh -huh. A zároveň majú napríklad deti tak kľudne tie deti sa môžu vyhrať Detský kútiku. kútik, Ten som si všimol ako ano. prvý. Ten je, ten je taký vyhľadávaný. Áno, áno, dosť vyhľadávaný. Lebo ja sám to vidím na sebe, že... a teraz sa nebavím len o STK alebo akomkoľvek, povedzme, že úrade alebo nejaké predajni, niečo, tak pokiaľ som mal tie deti úplne maličké a musel som ich zobrať so sebou, tak pre mňa to bolo naozaj sito. Že do tejto firmy alebo sem nepôjdem, no na úrad asi si nemôžem veľmi vyberať, musím, ale naozaj som sa vyhybal firmám, kde som teda s malými deťmi nemohol, alebo nemal som ich ako zabaviť a podobne. Vidíš aj ty nejaký odklon od toho, ako ľudia vnímajú samotnú STK alebo tú povinnosť chodiť na STK? -čku? Ako stále, aspoň z môjho nejakého pohľadu, ľudia to brali ako takú povinnú návštevu lekára, tak musím tam ísť alebo povinnú návštevu nejakých úradov. Ale vidíš nejaký posun v tom vnímaní tých ľudí, že STK už nemusí byť ten strašiak? stk by v prvom rade nemala byť strašiakom. Ten zákazník by to mal skôr vnímať, že je to ako keby služba pre neho, Pretože on vie, že dajme tomu príde po tých dvoch rokoch a auto sa mu kompletne skontroluje do detailu a vie, že teda tú svoju rodinu ja vozí bezpečne. Čo Čiže skôr je to o tom, že malo by sa to vnímanie opraviť. Určite je percento zákazníkov, ktorí to stále vnímajú ako nutnosť. Ale podľa mňa by sa to malo vnímať to, že sa, je to služba pre nich. Že nie len Čiže to, taký tá povinnosť. Na to, he. Áno, že tak z opačnej strany. Okay, no a z STK ešte súvisí jeden fenomén a to je korupcia. To sa musíme toho dotknúť. Lebo nie je žiadne tajomstvo, že STK bola vždy spájana s tou korupciou. A ako to vnímaš ty, alebo ako sa ty pozeráš na tú korupciu? No u nás sa korupcia netoleruje. No. Absolutne to tabu. Uh -huh. A bola by som aj rada, keby ľudia prestali spájať tú korupciu spolu s STK. Práve s STK, hej? Čiže celá kontrola je pod dohľadom kamier, ktoré sú detailné a zároveň taký technik, ktorý by takýto úplatok prijal, tak môže byť aj trestne stíhaný. Hej. Čiže kontroly bývajú bežne, takže... Asi by ste si ho tu nenechali ďalej, ne? v tom prípade. Asi, Asi tušíš. Okay. A keby som sa chcel stať technikom STK, čo vlastne by som mal splňať, alebo ako sa ním môžem stať? Lebo väčšina ľudí, najmä v zahraničí, vníma tých technikov STK ako naozaj veľmi technicky zdatných ľudí. Nemusia mať primárne vysokú školu, ale majú rôzne školenia, certifikácie. A rozumejú sa danému problému. A na Slovensku je to ako? Na Slovensku to vlastne funguje obdobne. Čiže buď že zoberieme nejakého stávajúceho technika, ktorý už technikom hotovým je, uh -huh. ale kľudne sa technikom môže stať aj človek, ktorý nemá ani jednu z týchto dovedností. Uh -huh. A vlastne všetky tie školenia od toho základného uh -huh. až po technické služby emisné a kontrolu originality si vlastne prejde uh -huh. u nás. Koľko to potom trvá? Akože rozhodnem sa, že mám vzťah k tým autám, chcem sa stať technikom STK alebo KO alebo teda emisnej kontroly. Koľko to trvá? Z Takého človeka, ktorý nemá certifikáty až na to, že môžem sám takto na linku zobrať auto? Uh -huh. Ono je to ovplyvnené aj tým, ako tie služby technické alebo emisné ponúkajú tie školenia uh -huh. a potom vlastne tie skúšky, ale v priemere do tých troch, štyroch mesiacov je byť technik, hotovým ah, okay. technikom. Okay že potom už môžem samostatne prijímať tie autá, hej? Mm -hmm. oh, okay. že by som teraz rozmýšľal o zmene kariéry, ale <laughs> asi už na to je neskoro. a teraz keď prejdeme trošku ďalej od tvojej práce, lebo teda život nie je len práca. V súkromí, uh, aké prvé auto si šoferoval, alebo aké boli tvoje začiatky za volantom? Tak v podstate tie prvé skúsenosti tým, že sme mali doma tú Škotovku <laughs> generačne, tak bola to vlastne Škoda Octavia to bola jedna deviatka turbodiesel. Áno, ah, ty, myslíš už tú modernú Octaviu, nie tú, tú starú ah, z 60 nie, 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 rokov. Nie, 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 okay. modernú. Takže legendárnu 1.9 TDI. Uh, no. <laughs> takže to bola taká prvá, to si pamätám, keď som dostala vodický preukaz, tak ocino mi nechal na stole ten vodičák, ktorý mi vyzdvihol a kľúče od auta, aby som sa šla previesť. Wow, takže... takže, rodinné striebro ti takto hnedá. Áno, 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 pre mňa to bola obrovská radosť. tam som už pochopila, že to jazdenie a tie samotné auta, že ma to tam ťahá. Uh -huh. Tak prirodzene. Takže pre teba to šofer nebolo o tom, že ja zás musím za ten to bolo také, že ja sa idem previesť. Hej. Že je to pre mňa, aj doteraz je to pre mňa relax. Iná dimenzia. Áno. Á, okay. No a potom tvoj vzťah k tomu šoferovaniu, prvé vlastné auto si mala aké? No prvé vlastné, vlastné, že bolo napísané na mňa, tak to bola Škoda Rapid. Dobre, rapid, opäť sa bavíme nie o tom starom, ale nie, o tom modernom. o tom novom. Okay. Bolo to akurát jedna dvojka, ešte štvorva, ale z 81-kilovatový. Mm -hmm. Mala som ho v takej športovej edici, takže to bol taký oh. prvý kúsok, ale mala som ho kratšie, potom som presedlala troška, mm. troška na iný level a zvolila som si A5 Sportback Audi. Dobrý takže, vkus, no. No, no to, už bolo, to už bolo iné, to už bolo 140 kW a oh. kvátro permanentné, takže... No, dobre, no, dobre. Takže... <laughs> to už bolo iné vozenie. Hej, ako rapidka. No a koľko ty kilometrov si oce si nabehala, alebo považuješ sa za skúseného, dobrého vodiča? Áno. Ja hm. som aktívny vodič aj tým, že veľa cestujem v Bratislava, vraciam sa často domov, hm. takže... Ja som v priemere tých 40-50 tisíc ročne urobila. Wow, tak to, to, to si slušná. vyžadovala vlastne aj moja práca, uh -huh. keď som urobila ako trenerku. Hej, takže takže musela chodiť po tých dealerstvách. Áno. O, tak slušné. A aké máš také auto snou? Lebo teraz máš akože Audi A5 Sportback, to si povedzme, že už celkom slušné auto, ale máš nejaké auto Snow, ktoré možno raz, že by si si chcela kúpiť? Auto snou. Ja som tak Volkswagen pozitívne Pozitív. naladená na uh -huh. Volkswagen Group, takže hey. takéto auto snou Nemám konkrétny presne ten typ, lebo vždy vlastne v každom tom období, ako prichádzajú tie modelové zmeny, Zat tak každý nepáči. pol rok si poviem, že to chcem, to takže to je to ono. Ale niečo, nejaká okay. erosnička alebo také, že... Tak si trápil presne do čierneho, áno. <laughs> dobre, dobre, dobre. Asi máme spoločné témy potom. A keďže vidím, že tými autami aj dosť žiješ, tak stane sa ti niekedy, že z tej kancelárie ty vidíš, že niečo zaujímavé prišlo na tú linku a ty normálne sa zdvihneš a ideš sa pozrieť? Samozrejme, tohle? stáva sa to často a často sa zastáva aj keď prídu vozidla na kontrolu originality. Mm -hmm. Vieš, keď dojde nejaké Bentley a ty už sa trasieš. Že, že... si to pozrieť. Si to pozrieš, no? Hej, takže normálne beháš. Opozereš. Áno, tá, tá, emocia tam vždy je. Hej. A keď už si na tej linke, tak ty občas aj priložíš tú ruku k dielu? Že chalanom pomôže s niečím? Alebo... O, stáva sa to, keď sú chalani tak vyťažení a napríklad zákazník nechce byť pri kontrole a potrebuje, mm. aby im išiel niekto na svetla alebo na trasáky, mm. tak o, samozrejme nemám problém. Sadnem, behnem hozaj v lodičkách. <laughs> v lodičkách. A, <laughs> a van, som im tán. ako nápomocná. Žijeme v takej dobe momentálne, keď sa dosť mení ten automobil priemysel, najmä v tom zmysle, že tie klasické spalováky sú tak na ústupe a prichádzajú rôzne nové technológie, napríklad baterkové elektromobily alebo vodíkové. Myslíš si, že je na to celý ten systém pripravený? Alebo teda minimálne povedzme, že ak vieš hovoriť za tú svoju pobočku, že tí ľudia vedia, ak príde povedzme, že hybrid alebo elektrické auto, vedia ho poriešiť. Lebo z mojej skúsenosti osobnej vyplýva to, že kdekoľvek prídem, alebo kdekoľvek, Povedzme, že vo väčšine tých staníc technickej kontroly, keď prídem s hybridom, tak tí technici sú že zúfali. Nevedia, čo majú robiť, nevedia, ako to má dostať do takého nejakého servisného režimu. Myslíš si, že u vás to je lepšie? Alebo ste na tom lepšie? U nás áno a veľakrát sme sa stretli aj s tou spätnou väzbou od zákazníkov, že boli spokojní, že tam sme ich vedeli. Či to bol elektromobil alebo to bol hybrid, ne. takže nebol problém ne. s vykonaním služby. Ja som si dokonca všimol takú vec, že na niektorých STK-čkách e, sú špeciálne príplatky za takéto moderné auta. Netuším prečo, podľa mňa to nedáva logiku. Ale je možno aj toto ten dôvod, že tí ľudia sem prídu kvôli tomu? Možno aj áno, tým, že máme ako štandardnú tú cenu, ako pri mm. klasických spalovacích motoroch, tak možno aj to je tá taká pohnutka, že o, teda návštívia aj práve nás. Ty žiješ tými autami, ale žiješ do takej hĺbky, povedzme, že si vieš opraviť sama to auto. Že napríklad ja defekt alebo niečo ti tam klepe pod kapotou, vieš sa na to pozrieť. Tak do takej miery som to akože až tak akože neskúmala, alebo že som sa nepustila do tej opravy, mm. tak hey. na, to, na to človek má ľudí. Ale... Povedzme, defekt si vieš opraviť. Defekt by som zvládla. OK, dobre. A povedzme, že keď si pozeráš to auto, si mi to pekne, som schválne počúval, že si vedela aj tie kilowaty. <laughs> Povedať, čo, čo, väčšina, povedzme si, že majiteľiek si pletie 16 ventílov a 16 valcov. To je naozaj, že reálna skúsenosť toto. Ty keď si pozráš to nové auto, tak si pozráš aj tie parametre? Samozrejme, ja pri v podstate pri všetkom, či je to pri tých autách, či je to pri nejakej technike inej, hoci je to aj elektronika, čiže ja si vždy mm -hmm. pozriem tie parametre detailne. A, a čo si to napríklad z tej techniky inej pozerala, čo má motor? Že napríklad keď sme kúpovali domov záhradný traktor, tak vlastne ja som bola tá, ktorá porovnávala ten motor a všetky tie parametre výkonnosti. V rodine. S inými, hej? Uh, áno. Takže nakoniec aj ty si sa rozhodla, alebo si rozhodovala, že ktorý traktor sa kúpi. V podstate áno. Ja som bola tá, ktorá rozhodla, že mm. tento sa kúpi. OK. Takže teraz momentálne dolu vidíte telefónne číslo na Marianu. a kto potrebujete poradiť s výberom traktorov, tak nech sa páči. 24 7 je, je pripravená na takúto službu. Takže len volajte. Takže ja sa tiež osmem potom, keď budem traktor. Dobre, v poriadku. Keď už máš takúto technickú znalosť a hlavne ten zápal, preto dokážeš to využiť aj v práci nejako? Akože vieš to pretaviť tam? Tak samozrejme, každá skúsenosť sa dá využiť a použiť v tej práci. Hlavne u nás je to o tom, že tú technológiu máme nejakú predpísanú. Používame najmoder najmodernejšiu technológiu mm. s tým, že čo my prinášame navyše k tejto službe, je ten prozákaznícky prístup. Hej. Ono to znie ako také klíše, ale pravda je, že keď ja som sa aj prvýkrát prišiel, tak a vlastne aj vy ten spot, kde stojím presne pred týmto sklom alebo pred týmto oknom a pijem tú kavičku. A tá kavička nebola rekvizita, ktorú by som si sem doniesol, ale tu naozaj je. A už som spomínal aj tie deti. Z môjho pohľadu je to obrovské plus, že máš si kam odložiť tie malé deti. My sme už načali tú tému tých elektrických áut a podobne, ale vieš si predstav, že ty by si jedného dňa teda dala preč ten svoj spalovák a presedlala by si do elektrického auta? Je to niečo, čo ťa nejak že láka? Alebo nejak... Vieš to predstaviť zkrátka? Ja si to v princípe predstaviť viem. Je to to, čo prichádza s tou dobou. Bude to prirodzene, asi si budem musieť na to zvyknúť všetci. Uh -huh. A elektrické auto si predstaviť viem. Čiže na každý deň vedela by si to predstaviť, hej? Áno. OK. A tiež by si asi vedela aj porovnať potom tie parametre. Predpokladám, že... Samozrejme. Keby vyberla... som si ho už vyberala, tak už by som si pozrela kapacitu batérie, aký je dojazd a podobne. Takže... Tak a tým sa dostávame na samý záver dnešného Volant TV štúdia. Pevne dúfam, že sa vám dnešný diel páčil, pretože sme tu mali pre zmenu opäť dnešnú polovičku, ktorá má veľmi zaujímavú prácu. No a opäť platí, že ak máte akékoľvek otázky, najmä čo sa týka traktorov a ich výberu, tak píšte to dolu pod video. Mariana sa určite veľmi rada pozrie. A zodpoviem. No a prípadne mi pošlite aj nejaký ďalší tip na ďalšieho človeka do Volant TV štúdia, ktorého by som si tu mohol pozvať a sa s nimi. Vy viete už o čom. Sú to samozrejme automotív, témy a všetko, čo s tým súvisí. Takže ďakujem veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ahojte. Ahojte.